Pomôcky na zhotovenie bandáže dolných končatín sú elastické ovínadla široké 8 až 10 cm, leukoplast alebo svorky na prichytenie obväzu, emitná miska a podnos. Elastickú bandáž nakladáme ráno skôr ako pacient stane z postele vždy v ľahu pred zložením končatín z postele. Ak ju prikladáme počas dňa, zabezpečíme eleváciu, zdvihnutie končatín na 15-30 minút. Obväz vždy začíname pri prstoch chodidla nohy a potom sa obtáča hore smerom k srdcu. Bandáž začneme pri prstoch kruhovým obvinom, zakrytím celej päty s krížením osmičkovými otáčkami. Medzi členkom a začiatkom lítka urobíme úzke horizontálne otáčky nahor až pod koleno. Najsilnejší tlak je v oblasti členka. Kompresívny tlak sa musí smerom k srdcu zmenšovať, aby sa krv nehromadila, ale mohla nerušene odtekať. Kompresia sa znižuje smerom ku kolenu. Pri kompresii celej dolnej končatiny sa pokračuje ďalším obväzom. Pri nakladaní je nutné dbať na to, aby celá oblasť nasadenia bola obväzom obvinutá rovnomerne, pretože na vynechaných miestach sa môže hromadiť tkanivý výmok. Bandáž dolných končatín ukončíme kruhovým obvinom a prichytíme obväz pomocou leukoplastu alebo svorky. Pacienti po operácii varixov krčových žíl majú bandáž naloženú 24 hodín denne po dobu 4 týždňov, ak to nie je inak naordinované lekárom. V iných prípadoch sa bandáž dolných končatín na noc skladá dole. Vo videu je niekoľko chýb. Pozorne si ešte raz pozrite ukážku, pomenujte chyby, diskutujte o porušení zásad pri nakladaní bandáže dolných končatín. Zdôvodnite potrebu, respektíve význam správne realizovaného výkonu.